Máš za sebou premiéru pri prípravnom zápase v drese prvého mužstva AS Trenčín. Prekvapila pozvánka, potešila? Tak určite prekvapila, som hlavne rád, že to prišlo za tie roky v tomto klube, ktoré som strávil už od malička a som veľmi vďačný za túto príležitosť. Ako si si užil tie svoje minúty a ako si s nimi ty spokojný? Tak bol to super pocit nastúpiť za mužstvo a užil som si to veľmi. Dúfam, že to nebolo naposledy a som rád za to. Čo si myslíš, čo ešte treba urobiť alebo ako urobiť ten ťažký krok, ktorý je z dorasteneckého do mužského futbalu? Tak je to ďalšia motivácia pre mňa, aby som sa zlepšoval každým dňom a treba tvrdo pracovať tak ako doteraz a vidno, že tie výsledky prídu.